Vypočujte si dôležité prevolanie k národu vojenského revolučného vedenia a predsedníctva ústredného národného výboru. Prehovorí k slovenskému národu v zastúpení veliteľa slovenského vojska generála Vierta, zástupca slovenského revolučne vojenského vedenia. Slovenskí dôstojníci, podôstojníci a vojaci. Rastovská vláda povolala maďarské a nemecké vojsko, aby potrestala slovenský národ preto, že slovenskí vojaci odmietajú bojovať proti bratskému ruskému národu a ostatným spojeneckým národom. Títo zradcovia chceli by donútiť slovenského vojaka, aby bojoval proti našim a ruským paraštistom a partizánom, ktorí prišli na Slovensko, aby nám pomohli brániť našu vlast a našu slobodu proti germánskym násilníkom, proti ľúbičom, banditom a vrahom nášho národa i celého slovanského ľudu. Slovenskí vojaci, videli ste na vlastné oči tie zvierstvá, vypálené dediny, bestiálne vraždenie bezbranných detí a žien v Rusku a všade tam, kde vkročil surový nemecký vojak. Rastovská vláda vyzvala ústami zapredaného generála Katloša slovenského vojaka ku tejto katolskej práci proti vlastnému národu. Zastúpení veliteľa slovenského vojska ako časti československej branej moci generála Vierta vyzývam vás. Vojaci, postavte sa na odpor nemeckým obsadzovacím jednotkám. Bojujte tvrdo a neúprosne proti vojsku. Zachovajte najprísnejšiu disciplínu a poslušnosť tým veliteľom, ktorí vás povedú proti Nemeckom. Vyzývam závodníkov vojakov, aby sa okamžite hlásili v najbližších kasárniach. Súčasne vyzývam žandárov, políciu a finančnú stráž, aby sa okamžite pripojili k obrane rady. V tomto hrdinskom boji za vládu a za slobodu národa podporujú nás mohutné a na všetkých frontoch víťaziace spojenecké armády. Deň čo deň prichádzajú k nám na pomoc hrdinské svazy spojeneckých a najmä sovietských partnerov. Naše skoré víťazstvo je zajistené. Jeden na nás vojakov, aby Slovensko bolo pred pustošením a krutým utrpením zachránené. Vojaci, jednajte rýchle najväčšou rozhodnosťou. Slovenskí vojaci stoja, hráčte do boju.